To oveľa lepšie, o 10 tepov. Mám 161, včera som mal 174. Ty to ideš na 36-ke? Pekne. Dneska mi to naháňačka až do posledného. Čaute, čaute. Takže sme na druhej etape Alpentour. Možno sa čudujete, že prečo je to druhá a nie prvá. Takže prvú etapu si viete pozrieť na kanáli Cykloshop. Ako vidíte, tak je tu so mnou aj Stano Chorvát z kanálu Cykloshop. Čaute. Tak si to tam pozrite a najprv a potom prídete sem. Dajte im samozrejme odber a like, koment, klasika a potom aj na môj kanál. Táto etapa dnešná je o niečo ťažšia ako včera, ale našťastie, ak ste to teda pozreli, tak včera som mal trochu zdravotné problémy. Chytila ma nejaký soplíček a včera som sa dosť zle cítil. My chlapi to trošku horšie znášame, takže som sa včera trochu opúšťal, ale nakoniec sme zvládli aspoň tú etapu. Mali sme nejaký plán dobehnúť takých 2 Čechov, tých sme tiež zvládli nakoniec na poslednú chvíľu, takže nakoniec aj plán B vyšiel a táto etapa je o niečo náročnejšia, ale cítim sa o trochu lepšie ako včera a tým pádom si myslím, že by to mohlo byť lepšie. Uvidíme. Etapa má 70 km a 2,5 alebo 2700 výškových. Takže celkom výdatná etapa. My sa už ponáhľame na štart, takže sa vidíme tam. Zatiaľ. Tak začíname. Veľký počet pretekárov a trochu také krkolomné cestičky, niekde užšie a niekde širšie spôsobovali také lieviky. Tým pádom v podstate sme často museli tak až by som povedal, že vyšprintovať z niektorých zákrut, z niektorých užších priestorov. Takže tento začiatok je taký drsný aj napriek tomu, že stále vlastne ideme s prievodným vozidlom a ten oficiálny štart začína až na tom stúpaní, ktoré vidíte dole, ktoré vlastne za chvíľku tam prichádzame. Na poslednej rovinke pred stúpaním v podstate zalepíme posledné medzery a už ideme do stúpania. Tu organizátori vystrelili znova pištolou a už sa ide teda ostrý štart. My sme tu teda veľká kopa, keďže sme taká kopa, sú tu rôzne výkonnosti, ale ideme v podstate všetci podobným tempom. Niektorí prepalujú, niektorí idú trošku menej a postupne sa to teda rozbieha. Začiatok rovnaký ako včera, ale pocity lepšie. Pocity lepšie, srdiečko bije, ale je to oveľa lepšie. O 10 tepov mám 161, včera som mal 174. Takže je to lepšie. Takže dneska budem makať ja. Prvý testovací kopec teda prichádza ku koncu, takto sme v podstate išli aj včera a bolo to úplne rovnaké, prichádzame hore a ideme zjazdovať. Ja už som sa trochu rozjazdil v týchto zvážniciach a tak začínam stíhať aj Stanovi pri zjazdoch. On v tých zvážniciach ide dosť brutálne, ja som teda nevedel ísť tak rýchlo a mne skôr teda vyhovujú traily, ale tie zvážnice sú dosť dôležité vedieť jazdiť rýchlo, keď človek chce mať dobrý čas.
prichádzame do také strmšej pasáži, začína teda také veľké, dlhé, niekoľko kilometrové stúpanie hore na najvyšší bod dnešného dňa, to bude nejakých, neviem, 1700-1800 možno výška. V strmšej pasáži nevieme nejak obiehať, čiže sa prispôsobujeme ostatným a prichádzame teraz do takej ťahlej rovinky, alebo teda ťahleho stúpania, ktoré teda by som možno nazval nejakou falošnou rovinou. Mne takéto ťahle stúpania celkom vyhovujú, zaradím si proste svoje tempo a idem, za mnou ide teda Stano a ešte nejakých pár chalanov sa teda snaží draftovať, lebo ideme tak celkom rýchlo. A idem si teda svoje, ja si to užívam, za chvíľu bude aj taká menšia kolízia pri rotácii, ale našťastie sa nič nestalo a nebolo to nič vážne. Trošičku zle odbočujem a dostávam sa na cestu, mali sme ísť teda po cykloceste, ale našťastie sa to dalo napojiť a vedel som teda ísť. Stano zbadal z dvojicu a hneď mi to dáva vedieť. Máme novú dvojicu na dohľad. Dobre, a poďme za nimi. Dvojica je stiahnutá a ideme pekne ďalej. Pekný strmáčik, už sme pekne pokročili. Je to také ťahlé stúpanie, terén sa stále mení, menia sa aj naše výhľady, aj to, čo nás čaká, takže je to také celkom zaujímavé. Stretávame nejaké kravičky, Stano sa im prihovorí svojou rodnou rečou. Bruchuť. No a ideme si svoje tempo, tento kopček na začiatok je veľmi výdatný. Dohodnuté máme niečo pod 300 W, Stano to drží ako švajčiarske hodinky, sem tam nám to vystrelí, ale väčšinou to je preto, že niekoho chceme dotiahnuť, ale ideme si svoje ďalej. No a dnešný deň vyzerá teda úplne opak toho, čo bolo včera. Toto tempo, ktoré máme, mi zatiaľ dáva celkom aj v pohode rezervu a ide sa mi celkom príjemne. Aj tie vaty, aj srdcový tep je celkom fajn. Koľko zahalím sú už len dole. Pôjdeme dole za chvíľu. Hej? No za 2 kilometre. Ja už tam nejakých vidím. To sú ty, UCI. Ideme na pivo? Halušky, kofolka. No poď. Oh yeah. Teraz trošku rovinka. A strmáčik a sme tam. A to je ono, no. Dobre. Dvíha kolese, paráda. Ty to ideš na 36-ke? Pekne. Čo? Kamera nejde? Naskočila, dobre. Menšie problémy s kamerou, nechcela mi naskočiť, klasika, celý rok to funguje, ale keď sme na etapáku, tak sa to nejak zasekne a nešlo to. Ale našťastie to nabehlo, pár ľudí nás popredbiehalo, ale nič fatálne a ideme si pekne svoje krásne výhľady, veľmi dobré to je teraz.
čerstvé hovná. Kravičky majú veľmi dobrý plac na kakanie, musím povedať, hej, s takýmto výhľadom by som aj ja chcel doma kakať. A tak len je to trochu nepríjemné, keď to ide do tváre, no. Som to ostal zavretý, Stano mi stihol dobre utiecť, ja som nevedel týchto chalanov nejak predbehnúť, tu som sa to teda snažil na ceste poriadne rozbehnúť a teda stiahoval som ho v takom singláči peknom trávovom už na konci a našťastie ho dobieham. Left. Veľká časť výškových metrov je za nami, dali sme si už aj zjazdík, dobieham Stana a všetko je zatiaľ ako má byť, cítim sa fajn. Hodil telefón, s tým sa mi volá. Jaj? OK. To čo bol? Asi Peťo, nie? Tak sme si užili aj trocha zábavy. No jasné. Dole kopcom. To bolo pekné. Konečne to malo trocha grády. A už zase šotolinky. Šotolinka, 7 km stupák, 400 metrov prevýšenie čaká, takže taký jemnejší, ale keď toto vyšlapeme, tak už budeme asi v polke výškovými. Mňa práve vyššie bavia len také tie serpentíny, takže to ma strašne baví, len také technické výšlapy. Prichádza pekne strmé stúpanie, ideme so Stanom stále bomby, užívame si teda aj výhľady, ale ideme teda stále dohodnuté tempo pekne, Stano to pekne ťahá, ja sa za ním vlečiem, nechcem to teda prepalovať, stále po mojom včerajšom soplíku som taký opatrný a nechcem teda nejak to ja španovať, tak sa pekne dávam do tempička za neho a vždy sa teda nejak doťahujem a snažím sa teda oddychovať čo najviac a nejak nevymýšľať, je to predsa len ešte stále druhá etapa. Danke. Prichádza krásny zjazdík, zase trošku smolná situácia, že je nejaký chalán je predo mnou, ktorý sa trošku bojí, ale napriek tomu je to krásne miesto. Takže druhé pekné stúpanie je za nami, pekne sme to zvládli, tempičko, všetko ako má byť podľa plánu, ide nám to dobre. Teraz prichádzajú nejaké tie zjazdy, zozjazdujeme nejaká kombinácia aj trailov a aj nejaké šotolinky, takže veľmi paráda. Keď to už takto ide a človek je tak trošku aj namotivovaný, tak ono to ide potom aj tým dole kopcom, nielen hore, takže to je na tom super.
Stano to už nevydržal sa pozerať, ako pomaly jazdím po tých šotolinách, tak to prefičal a hneď to potiahol trošku a ukázal mi, že ako sa na šotolinách jazdí. To je jediná taká pasáž maratónu, kde teda boli aj nejaké tie rovinky, kde trošku sme sa aj poťahali s nejakými ostatnými chalanmi, trochu vydýchli, pozreli výhľady a pripravili sa teda, čo nás bude čakať ďalej. Postupne prechádzame zase do takej zjazdovejšej pasáže. Pekný brdek. Pekný brdek. Teraz prichádzame aj do také veľmi zaujímavej pasáže. Sú tu také asfaltové cestičky úzke a sú dokonca klopené, takže sa tu dalo ísť pekne rýchlo aj do tých zákrut. Bolo to veľmi zaujímavé a aspoň sme si užili takú peknú, zaujímavú trasu proste lesíkom. Po nejakom asfalte prichádzajú také korenisté trailiky, tiež veľmi nádherné. Trochu sa tu od stana odlepím, ale snažím sa ho teda dotiahnuť, hneď ho vidím pred sebou a tak vravím si, že musím trošku pridať, kde sa bude dať, ale v týchto korenkoch to je trošku náročnejšie do toho šlapnúť. Rýchla, ťahavejšia pasáž sa trochu končí, bola pekná, boli tam také striedavé momenty, takže aspoň to odsýpalo. Teraz prichádzame k takému trailovému highlightu dňa, by som povedal, poriadne ťažký trail, ktorý sme si so Stanom perfektne užili. Ja si to už na profile všímam a viem, že týchto chalanov pred nami musíme obehnúť a tak teraz do toho tupám a snažím sa ich teda obehnúť tesne pred trailom. Krásny trail, ale na niektorých miestach bol tak strmý, že som len držal brzdy a slajdoval to dole. Bol to adrenalín, ale však to je paráda, že sa to tak aj mení a aj ten adrenalín pomáha v pretekoch. Trochu nevyberám zákrutu, nezdá sa to možno také náročné, ale bol to dosť ťažký trail.
vyjazdený z parádneho trailu, vyhrkané ruky, všetko ako má byť. Teraz sa blížime pomaličky dole do úplného údolia. Tam je plánovaná občerstvovačka, kde sme so Stanom si povedali, že si trošku oddychneme, napustíme fľašky a zatiaľ to všetko vychádza. Po fľaškách mi dochádza presne voda ako má. Takže dneska to odsýpa ako hodinky, všetko podľa plánu, výborne. Water is here. Podáš mi 2 vody? Dětky, jedna. To je jedno. Izo je dobré. Co? Izo? A trash? Tak poďme. Dobro, už iba 2 kopčeky, 2 brdky a sme tam. To bolo super. Ako mohla byť prvá etapa najlepšia? Toto bolo lepšie určite. Už môže byť aj šotolina do konca. Toto bolo super, dobrá. Máme za sebou 3 hodinky. No, pekne. 1900 výškových už to není ďaleko. No a hlavne sme si užili riadnu zábavu dole kopcom konečne. Hej, dobre, to bolo riadne z jazdy. Je to na kamere, tak je dobre. Hej, ja som to mal tiež pustené. Riadny padák. Človek by si myslel, že tu budú len šotolinky, ale... Hej. Už iba také 2 brdky. 500 metrov prevýšenie každý. A dobre, sme tam. Každý 500 metrov? Hej. No dobre. Máme asi 1700 teraz. Hej. Takže tento kopec bude 530 prevýšenie a 4,8 km ešte. Strmé to jak šlak, to je priemerka nejakých 11-12. Prichádzame do takej technickej a veľmi náročnej časti, výšľap, ktorý je veľmi úzky a kamenistý a prašný. Mne za niečo nevychádza, neviem vyťahnuť nohu z pedálu a v podstate si ju nejak strašne udieram do riaditok. Aj mi nejak vyšplnkne trošičku krvička z kolienka, dosť to zabolí, zanadávam si, ale idem ďalej. Výšľap peši bol trochu problematický, nejakí ľudia ma popredbiehali, ale ako nasadám na bicykel, tak ma to koleno až tak neboli. Adrenalín tiež robí svoje a tak šlapem ďalej a snažím sa dohnať Stana, ten mi celkom ušiel. Ako dobieham Stana, vidím, že aj Stano dobieha nejakú dvojicu, preto vlastne nespomaloval a našťastie som teda ho dotiahol, dokonca na mňa zavolal, že nech trošku pohnem, ale dobiehame a predbiehame dvojicu teda a ideme ďalej, šlapeme a vravíme si, že teda ideme veľmi pekne, keď takto za radom ideme a obiehame ďalších, vaty držíme v podstate konzistentne celé preteky zatiaľ.
Takže ďalšie stúpanie za nami, pekne nám to odsýpa. Teraz ideme zjazdovať, veľmi krásny zjazd, zase trošku ruky dajú zabrať a na konci zjazdu už väčšinou človek si vraví, že kedy už konečne príde znova kopec a môžu zase zaberať nohy, nech si to trošku vymení. Tieto dlhé zjazdy to naozaj človek ide veľmi dlho a tie ruky dostávajú zabrať, keď je to také veľké prevýšenie smerom dole. Right. One more. Vyzerá, že dvojica si všimla, že my sme tiež dvojica, aj keď nemáme rovnaké dresy, takže je to trošku ťažké rozpoznať, ale máme postupové čísla, takže ono to dá sa rýchlo zistiť, že sme dvojica a ideme spolu. Dohnali nás a teda vyzerá, že chalani to myslia vážne a teda ideme sa trošičku aj pretekať. Tých dvojíc tu nie je tak veľa, takže ono to je vzácne, keď človek nejakú zbadá alebo ho predbehne, tak si to hneď človek všimne. No tak sme sa takto ponaháňali v zjazde, začínam zisťovať, že najslabší článok pri zjazdovaní na 4 som teda ja a snažím sa ich teda vždy dotiahnuť, ale vyzerá to tak, že nevychádza mi to vždy a takéto chybičky vždy spravím. Dobrou správou ale je, že ako takto idem za nimi, všímam si, že chalán zisťuje, že má prázdnu fľašu, takže asi nestáli na predchádzajúcej občerstvovačke a jeden z nich musí zastať. Ja si to uvedomujem a vravím si, že to je naša príležitosť. Snažím sa docvaknúť stana a hovoriť mu, že teda mali by sme trošku pridať, že toto je naša šanca, že oni budú mať nejakých 30 sekúnd teraz za nami zbrzdenie. Tu chalán pozerá, že kde má dvojicu a je to tak. Že nemá dvojicu, pome. 260 má toto prevýšenie. Posledný kopec. 3,7 km. Si ideš ako ty chceš, hej? Dobre. Keď budem môcť, tak ti poviem. To nebude. 248. To nie je také hrozné. To by sa dalo taký thresholdík dať. On mal prázdne fľaše, ja som videl, on obiehal. A si viem, že dobre, on pôjde určite. No ako si tak jazdíme, teda ten náš thresholdík, tak proste zrazu zbadáme, že pred nami je ďalšia dvojica a tak sa teda zaraďujeme za nich, takticky nevedia, že my sme za nimi dvojica a trošku vydýchávame a čakáme, že čo ďalej. Musíme, lebo idú za nami už. Tam ty. Víš? Hej. To sa mi zdalo. Trošku som sa pomýlil, ale nevadí, tak aspoň sme si dali do tela a teraz musíme makať, lebo chalani vo Fialovo sú hneď za pätami. Dneska je to naháňačka až do posledného. Stále vidíme nejaké dvojice. Tak nás to núti makať.
Nohy udrbať. Ja som už takto mi nohy, ruky triaslo. Ja som ani nešiel tam. Ale akože brutálne jazdenské. Hej, Trošku sa mi aj dobre vyšlo a som rád, že sme to prebehli. podobne, dobre, to bolo. No fakt zvedavý dneska na to umiem. Dneska to bolo fakt dobré. 10, no top 10, dobre, to sedí. Tak čaute, máme po druhej etape a dnes to vyšlo o niečo lepšie. Ja som sa cítil teda výrazne lepšie a Stano sa dneska tiež cítil, takže sme si to pekne buchli. Mali sme tam pekné momenty, kedy sme docvakli aj nejakých duelistov tiež. Takže bolo to aj také súťaživé ku koncu, takže super etapa by som povedal. Čo sa týka umiestnenia, tak to bolo tiež výrazné zlepšenie. Včera sme mali 16. miesto a tentokrát to vyšlo na 10. miesto, takže výrazne teda sme si polepšili čas, alebo aj teda nejaké to umiestnenie medzi tými dvojicami. A takže to tiež ma teší a neviem teda, ako to je medzi mužmi, ale tam sa mi zdá, že keď som to pozeral, tak len asi 9. alebo taký nejaký sme skončili, takže tam už v tých kategóriách, keď už je človek v top 10, tak už sa veľmi nenamúti, no. No jasne. Mne sa veľmi páčila aj ten tak profilovo, že boli tam aj také kadejaké singláče, aj také zložité pasáže z jazdy, kde človek len ide na brzdách v podstate celý čas. A záver klasika, ten istý trail čo včera, tak ten je taký, dajme tomu, že v pohode, ale myslím, že keď ho zase pôjdeme zajtra, tak neviem, no. Ako by si to ty zhodnotil stále? Ja si myslím, že úplne, že úžasná etapa podľa mňa. Mali sme aj dobré nohy, parádne sa išlo, ale stále sme to držali v takej nejakej rozumnej miere. A hlavne ten koniec, že my sme stále dobiehali nejakú ďalšiu dvojicu, tak nás to tak vždycky nabudilo. A zase krásne počasie, krásne výhľady a konečne to bolo trocha aj technicky náročnejšie a zábavnejšie, lebo včera to boli také šotky len. Hej. Takže ja som si to dneska parádne užil a hlavne žiadna kríza, nič sa nestalo. Takže tešíme sa na ďalšiu etapu. Tak no, zajtra tak stupneme výkon, takže zajtra to ideme rozbaliť. Dobre no, ďalšia etapa teda bude na kanáli Cycloshop zase, takže určite dajte odber tam, aby vám to neušlo a nezabudnite teda dať odber aj na tento kanál, ak to sledujete, a dajte nejaký koment, nech to má nejaký dosah a aj like určite. A teda vidíme sa teda v ďalšom videu a tentoraz na Cycloshop kanáli. Sledujte nás, my ideme ďalej. Čaute.